Moje prvé cesty v politike sa píšu kdesi v roku, keď zomrel Janko Kompuš, tesne 2 mesiace pred jeho smrťou. Hej, kde sme sa stretli u inžiniera Patkáňa z Bardejove a kde som poprvýkrát počul rómsku politiku. Hej. Trvalo to asi, ja dneska neviem odhadnúť, ale tak 2 hodiny debaty. Tam prišiel Janko Kompuš a sme rozoberali. Hej. Pán inžinier Patkáň bol v permanentnom kontakte s Jankom Kompušom a tiež je zakladateľom tej Rojky. Hej, že oni mali už prediskutované všetko tieto. A otázka, ktorá tam zaznela na moju osobu, bolo, jak by som im vedel pomôcť. Lebo ja som bol podnikateľom, no tak nejaké veci som prislúbil. Hej. Janko Kompuš chodil na starej 100, hej, a potreboval ešte aj vymeniť zimné pneumatiky za letné. No tak som mu to prislúbil, že mu to urobím. A dokonca som hovoril, že mu dám nejaké služobné moje vozidlo, ktoré by používal. Hej. No a prvú takú akciu, ktorú som potom financoval, hej, jedno stretnutie, myslím, že to bolo niekde nejaká konferencia, to bola kdesi na Spiši, hej, kde som zorganizoval to občerstvenie a tieto veci, hej, ale ja som sa tam nezúčastnil. No a druhý taký zlomový bod, kedy som sa s politikou stretol, keď Janko Kompuš zomrel. Hej. Takže ja som s ním nejak v kontakte blízkom nebol, ale potom po jeho smrti, hej, som ho začal vnímať a študovať, že čo vlastne tento človek, jaké mal vízie voči Rómom, jak sa predstavoval, hej, na verejnosti medzi Rómami a čo všetko chcel. Hej. No a do politiky som sa dostal viac menej cez Gejzu Adama, ktorý ma stiahol. Opäť s tými podmienkami, že zafinancujem tú stranu ako podnikateľ. Hej. Lebo v politike peniaze robia zázraky. Každá politická strana má deklarovať, koľko tie voľby stáli a tak ďalej, koľko sa minulo, aký bol rozpočet a tak ďalej. Keď porovnáme s KDH, tak oni minuli nejakých 900 000 a my sme minuli cez 3 milióny. A kde oni boli, koľko percent, oni dostali 6,3% a my sme dostali 0,39%. Takže moja vízia ďalšia v politike sa stala nereálnou a prestal som s politikou Rómov až dodnes 20 rokov. Gejza Adam sa stal predsedom Rojky po smrti Janka Kompuša. No a veľkú časť vtedy tej osvety a všetkého toho celého diania, ako napredovať, ako v sociálnej oblasti preraziť, čo všetko máme robiť, jak sa dostať do programu, nový program Rojky a tak ďalej. V tom som sa ja angažoval a do doby, pokiaľ medzi nami nevznikli určité nezrovnalosti s Gejzom Adamom a tak ďalej. Videl som v ňom diktátora, hej, a urobil zásadné veci v určitom štádiu rozbehu tých sociálnych riešení a všetko, kde som ja vynaložil nemalé finančné prostriedky, tak ma zo strany vyhodil. A ja toto som nevedel zniesť, trvalo to tak asi 14 dní. Zvolal som s ním a Rojku som prevzal. Ale bolo to v čase, tesne pred voľbami, hej, a už nebolo času nejak tú celú filozofiu tej Rojky
zmeniť. Hej. No a v tej dobe som dával dokopy v tej Rojke to zjednotenie Rómov, všetky politické strany. No a to bola aj taká príčina našich nezhod, lebo Gejza Adam to nakoniec rozbil. Všetko. Nielen on, ale na to mali aj podiel pán Fyzik a Patkolo. Hej. Oni boli takí hlavní aktéri a potom ďalšie politické malé straničky, ktorí to memorandum o zjednotení podpísali a nakoniec ho sami rozbili. No a potom som to dotiahol až do volieb, tú Rojku, až kým neprešli voľby. Vo voľbách sme získali 0,39% hlasov. No a keďže ja som bol človek, ktorý viac menej som pôsobil v biznise, ja som z tej politiky jednoducho sa toho vzdal a odovzdal som do najbližšieho snemu, aby to riadil pán Červeňák. V tej dobe vznikol nový zákon na preregistráciu strany a strana sa nepreregistrovala a zo zákona zanikla. V čase, keď som ja bol predseda politickej strany ROJ, mali sme rozpracované určité ideologické tézy zo stranou Smer. Ale nejak bližšie k tomu zlúčeniu alebo zoskupeniu tých ideálov alebo vízií nikdy nedošlo. To boli len také pokusy, ako ovplyvniť voličskú základňu Rómov, To bola tá celá filozofia a potom skutek, utek. Takže ja som nikdy nepristúpil na tú filozofiu, jednoducho povedané z hľadiska tej perspektívy. Lebo tu perspektíva nebola. Rómovia sa musia, či chceme, či nie, do parlamentu dostať sami, po vlastných chrbtoch. A aby sa na rómskom chrbte nedostal už nikto do parlamentu. Toto je môj odkaz pre všetkých Rómoch na Slovensku, ktorí chcú sa podieľať na tom, že sa pohneme nejakým spôsobom dopredu z tej zaostalosti. Inej cesty tu niet. Rómska politická scéna je v porovnaní s majoritou úplne kdesi 100 rokov dozadu. Tá rómska politická scéna sa nikdy nevie zjednotiť. A keď aj vznikne nejaká politická strana rómska, ktorá bude mať dostatočne počet hlasov, nevieme s tou politickou scénou spolupracovať, z majority, ktorá diktuje, čo aj ako teraz si zoberme len prípad Oľano a poslancov za Rómov, ktorí sú traja v parlamente. Jaká dohoda vznikla medzi tou stranou Gejzu Adama a Oľano? Na jakej úrovni zmluvnej z pohľadu riešenia rómskej problematiky? Ja si myslím, že nijaká. Nijaká. Títo ľudia sa dostali do parlamentu bez nejakých vízií Rómovia. A oni de facto nevedia, čoho sa chytiť, jakej nite. O čom v tom parlamente rozprávať? Parlament je predovšetkým o zmene zákonov a legislatívy. Ale keď my nevieme, ktorý zákon, jak treba pripraviť, jak ho treba zmeniť, no čo my chceme v tej politike, v tom parlamente potom robiť? A toto je treba dohodnúť dopredu. Tu sa nevylučuje nejaká spolupráca rómskych lídrov a z majority lídrov. Ale na jakej úrovni? A keď sa nanesú tie požiadavky, či napríklad to Oľano by súhlasilo s tým, s takýmto riešením. A to je problém, lebo tie ostatné politické strany z majority sa vyjadrujú tak, že keď by sme pristúpili na to riešenie, ktoré je treba tým Rómom urobiť,
tak my stratíme naše hlasy. A povedzme si na rovinu, do Romov treba vraziť peniaze. A keď ešte povieme na rovinu, že spoločnosť je nacionalistická a do politiky sa ide kvôli peniazom, predovšetkým bitka o štátny rozpočet, na čo sa kde použijú. No tak sme tu doma. Prečo sa nerieši ten rómsky problém? Lebo do Rómov treba vraziť peniaze. Rómovia to nemajú šancu sa z tej biedy dostať. Bez pomoci štátu. A keď ešte sa hovorí, že sú poberateľmi sociálnych dávok a že neplatia dáne a tak ďalej. A keď sa to roznesie po celej republike, však si všimníme v médiách a kde tá nacionalistická vášňa tak stúpajú a naberajú na sile. Kto to zastaví, pýtam sa. Pokiaľ chceme rozvádzať túto debatu, tak by sme museli poznať rómskú mentalitu. Tu je toľko tých rivalov, ktorí sa chcú dostať, len aby ich meno bolo. Hej? Aby ich meno, že on je predseda. Hej? A každý chce byť predseda. A tak sa zakladali rómske strany. A v dobe, keď my sme kandidovali v roku 2001, tuším, tak bolo 17 len rómskych politických strán. Viete si predstaviť tú osvetu, ktorú by bolo treba vtedy zrealizovať, aby Rómovia sa dostali do parlamentu. Ďalej tá celistvosť tej národnostnej menšiny je roztrusená po celom Slovensku. Není to na jednom mieste, hej. A teraz tie vedomostné a intelektuálne znalosti tých Rómov sú na veľmi nízkej úrovni. Je veľmi ťažká debata s jednotlivými lídrami. Nielen s lídrami v politike, ale aj na úrovni obecných úradov, zastupcov, poslancov a tak ďalej. Hej. Tu je rivalita, ktorá je chorobne ja to volám, že to je rómska rakovina. A ktorá sa aj v budúcnosti bude len veľmi, veľmi ťažko liečiť. Tá negramotnosť tu je obrovská. Hej? Ale každý vie, že v politike sú peniaze. Ale to sa prebralo z majority. A z majority, koľko sa tlačí ľudí za poslancov a tak ďalej, pre rýchle zbohatnutie v politike. Hej? O tom by sa dalo rozprávať, o tom by sa dalo písať. Hej, a rozobrať od 89. roku ľudí, ktorí sa v parlamente, v slovenskom parlamente vyskupovali, jak zbohatli. Je to kapitola sama o seba a Rómovia a rómska politika kopíruje slovenskú politickú scénu. Porovnávať Rómov s maďarskou národnostnou menšinou. Jednoducho to nejde. Oni žijú a sú zoskupení na určitom území, ktoré kedysi patrilo Veľkému Maďarsku. A oni sa aj tak správajú a tak sa aj cítia a chcú dvojité občanstvo a tak ďalej. Ale tu jednoznačne treba povedať, že my, rómska politická scéna, sa týmto príkladom zaoberať nemôžeme. Týmto štýlom politiky ísť, jak to robia Maďari. My nie sme Maďari a my nemáme svoje územie. My sme Slováci. Až tak Rómovia. My sme v prvom rade Slováci. A my nemáme záujem o svoje územie. My sa chceme včleniť do krajiny Slovensko, do štátu, do štátneho zriadenia. Čo sa týka ščítania obyvateľstva, do toho procesu ja som osobne moje finančné prostriedky vrazil okolo 450 000 v tej dobe. Do osvety, hej.
Nechal som svoje autobusy, aby premávali, aby robila sa osveta a tak ďalej. A na moje počudovanie prihlasilo sa do národnostnej menšiny niekde okolo tých 85-90 tisíc Rómov, čo je strašne málo. A tu sa ukázala tá spolupatričnosť k Slovensku. Rómovia nie, že by sa báli, alebo čo, ale priznať sa, že som Róm, nemá nejaké opodstatnenie, pretože farba pleti nás prezradza. A de facto my sme so Slovenskom pupočne prepojení historicky. A kým som to aj ja pochopil, tak mi to trvalo. A bohužiaľ toto nevieme zmeniť. My nevieme povedať Rómovi, že prihlás sa, že si Róm a tvrdo na neho ísť. Hej. Nie. Slovenská spoločnosť si musí vzniknúť na to, že aj my sme tu s inou farbou pleti. Bohužiaľ, ale je to tak. A svoje chyby musí napraviť. A naspäť zavolať Rómov z rómskej osady, marginalizované skupiny, naspäť do centra obcí. Bez toho to nejde. Do intravilanu obce. Berú na Rómoch dane. A toto my porušujeme ústavu už niekoľko desaťročí. A ľudské práva. A kde sú práva detí a iné veci? Na základe čoho? Slovensko predsa tie konvencie medzinárodné má podpísané. Dovolať sa pravdy a obrátiť sa na európske inštitúcie, hej, na Európsky súd a tak ďalej, na Slovensku, sa stalo normálnou záležitosťou. Úrad splnomocnenca vlády bol postavený v súlade s ústavou a legislatívne ukotvený v rámci Slovenska. A že neplní svoju úlohu, alebo prečo nemá svoju kapitolu na úrovni ministra, hej, dalo by sa o tom rozprávať. Ale výsledky a efektívnosť toho úradu mi dáva za pravdu, že ho treba zrušiť. A navrhnúť inú koncepciu. Ja som navrhol napríklad ten rómsky dom. Rómsky dom by bol napojený na štátny rozpočet so svojou kapitolou. Bez toho to nejde, veď to majú Maďari, majú aj Slováci, majú svoju maticu Slovensku. A my nemáme nič, na čom chceme budovať. Mali by sme si všímať celá spoločnosť tieto fakty a prijať veľmi rýchle, ale veľmi rýchle účinné opatrenia v rámci Slovenska, celej spoločnosti. Pretože keď Rómovia sa dostanú do slovenského parlamentu, keď sa dostanú, my nebudeme rozhodovať len o Rómoch, ale o celej spoločnosti, našimi návrhmi zákonov. A takisto aj oni musia tieto veci riešiť. A tu sú defekty v sociálnej oblasti, ktoré nikto nerieši. Róm je taký istý občan ako občan z majority. V ničom sa nelíši. Nemá potrebu tá slovenská spoločnosť sa s tým nejakým spôsobom vyrovnať? No zapojil som sa do určitej vízie, vzniká strana Róma Východ. Hej. Ale pri tých našich stretnutiach a tak ďalej chceme debatovať naraz o všetkom. Nevieme, každý sa cíti byť dotknutý tým životom, s tou nespravodlivosťou a tak ďalej. Hej. A snažím sa uviesť poriadok do toho. Momentálne na tejto úrovni. Že to trošku potrvá, to je pravda. A či sa mi to vôbec podarí, hej. Lebo sú všelijaké názory, hej, že ja sa v žiadnom prípade do roli vodcu
už nikde nepostavím. Ja mám svoje roky. Ale v tej poradnej oblasti, hej, na tom chcem participovať. A že či vyrastú takéto osobnosti v tej politike, ktorí to chápu, ktorí ma pochopia, čo treba, jak urobiť, aby v konečnej fáze vznikol nejaký projekt, ktorý sa spustí a pohneme sa dopredu ako celá, to ešte chvíľu potrvá. Filozoficky to staviame podľa počtu Rómov, kde žijú. A východoslovenský kraj je cca 85% všetkých Rómov na Slovensku. Je logické, že sa to udeje najprv na tom východnom Slovensku, ale nikde nie je napísané, že nebudeme riešiť ostatné regióny a tak ďalej. Hej. Tam, kde Rómovia žijú a budú potrebovať pomoc tej strany. Hej. No len všetko chce svoj čas a či to vidím optimisticky, bez mládeže sa robiť nič nedá. To vieme aj na slovenskej politickej scéne, aj u Rómoch, aj u Maďarov, všade. Mladí ľudia musia sa dostať. My musíme umožniť sa dostať do vrcholu hore a ich poveriť riadením na určitej intelektuálnej a vedomostnej úrovni. Dneska sme v tej intelektuálnej úrovni, Slovensko žije už na veľmi vysokej úrovni. Kdežto o Romoch sa to ešte nedá hovoriť. Tá vzdelanostná úroveň je veľmi nízka. Aj keď si zoberieme, že koľko máme vysokoškolákov medzi Romami, tak je to 2/3 z celkového počtu, majú ukončené tie sociálne školy. Hej. A mne chýba tá technická inteligencia, ktorá sa dostane do popredia. A k tomu musíme vytvoriť podmienky, aby sa to dostalo. Aby sme mali projektantov, inžinierov, sudcov, policajtov, všetko. Potrebujeme sa tam jednoducho dostať. Aj do tejto sféry. No môžem ja dneska dať na projektovanie nejakému Romovi most? Si predstavte tú bariéru medzi mnou a nimi. Ja som dokázal robiť tankery na morné lode. Ja som výrobca. Lode, ktoré pre pasažierov po mori do dneska chodia. A som sa nebal pustiť do týchto vecí. Ja celú čističku odpadových vod technológie som urobil pre celé Košice. Hľadám k sebe partnera rovného vo vedomostnej oblasti. Neviem nájsť. Neviem nájsť medzi Romami človeka, ktorý by sa rozumel štátnemu rozpočtu, jeho tvorbu a spotrebe a tak ďalej. Ktorý by v tej politickej oblasti vedel komunikovať na úrovni ministerstva a tak ďalej. Je to veľmi ťažký proces. Ja pochádzam z rodiny, kde môj striko bol prvý učiteľ vôbec v Spišsko-Novovedskom okrese povojnový. A kde ja som tie problémy Rómov nepoznal. Ja som takto nevyrastal. My sme boli jeden rodinný dom, taký istý, jak majú bieli a všetko na dedine. Jeden rodinný dom Rómov. Ja neviem, čo to je. Rasizmus som nepoznal. Nepoznal som diskrimináciu alebo čo. Ja som sa musel vedieť popasovať od základnej školy všade, aj keď moja farba pleti ma prezradza. Ale vedel som niečo sltnúť, niečo, kde majú pravdu, kde nie, ale musíme si vojsť do svedomia všetci. Všetci do svedomia. A kde je tá výchova detí? Nielen medzi Rómami, ale najmä v majorite. Kde už malé deti učia, že išiel som v električke a mi povedia, mamička mladá povie tomu decku, pozor, lebo Rómovia ťa ukradnú. Ten cigán ťa ukradne. A to som zažil na vlastnej koži niekoľkokrát. To predsa toto není možné. Hej? A
A len vďaka mojej inteligencii, čo mám v sebe, že som nezasiahol inač. A potom sa čudujeme, prečo vznikajú problémy medzi políciou, medzi majoritou a lebo nie každý si dá po hlave skakať. Ak by som mal ešte raz financovať rómsku politickú scénu, už by som to neurobil. A to z jednoduchého dôvodu, lebo poznám to sociologické rozloženie tej rómskej komunity na Slovensku. A poznám už dostatočne, čo predtým som nemal ani šajnu o tom, rómsku mentalitu. A pokiaľ my nebudeme vedieť zmeniť tú rómsku mentalitu, že keď sa povie jeden za všetkých a všetci za jedného, pokiaľ toto nebudeme vedieť robiť, tak rómska politika nemá úspech. To sú zbytočne vyhodené peniaze do politiky. Tu sa musí niečo iné stať, na inej úrovni. Zjednotenia. A bez vzdelanostnej úrovni to jednoducho nejde.